Takže čaute ľudia, ja vás dneska vítam u nového videa a dneska si ukážeme u tech videa, ako si vytvoriť vlastný IRC chat. No dobre, poďme na to. Ako prvé potrebujeme, vám vysvetlím, čo to je. IRC je ako keby Internet Relay Chat, je to textový chatový systém pre okamžité správy. Nechám vám odkaz na túto Wikipédiu v popise. OK, takže ako prvé, aby sme mohli chatovať s IRC chatom, potrebujeme HexChat. Je to ako keby komunikačný systém, ako keď vidíte. A je tu veľa networkov ale na to, aby sme mohli chatovať pomocou HexChatu, potrebujeme ešte jednu vec. A to je, potrebujeme spraviť na ňoho server. To je ten problém, ktorý sa zasekáva, ale na to potrebujeme Office IRC. Áno, je to starý, zastaralý program, ale omluvte ma za to. No, takže dáme buy now. Akože môžete si aj kúpiť standard, tam máte 1000 connectionsov, ale akože tento Express klasický z 0 je proste starý, ale však máte tam len 100 konekcií, ale však keď to chcete pre kamarátov, tak to vôbec nezáleží na tom, ale však keď chcete spraviť tak 100 konekcií. Klikneme download. Následne kliknete teda 64 bit a stiahnete si to tak uložiť, ale teraz si spustíme Office IRC server 3. Office IRC 3. No, dobre, inicializuje sa. A teraz tu máme niekoľko portov a tuto to beží na mojej lokálnej. Ale tuto máme všelijaké, napríklad aj HTTP. Ale my potrebujeme IRC. Napríklad tento port si zoberiem, pretože tento port už mám obsadený. A keď kliknem si na ňo, klikneme configure. Následne sa to načíta a tu máme, že procesor usíža, to nemusíte si všímať. Následne tu máme status general settings. Toto môžete dať aj limit konekcií, koľko sa môže pripojiť, čo ja viem, 10. Áno, a môžete tu kliknúť, že server is IRC only, aby to nerobilo nejakú blbosť. Následne tu máme jak to poviem, pardon na chvíľku, potrebujem urobiť jednu vec, ktorú som zabudol vypnúť, a však to nevadí. No dobré. Dobre, následne vidíte späť a teraz, keď sme tuto v podstate tuto Office IRC, tu sme v General Settings. Servery IRC only necháme, tu je limit klonov, ping frekvencií necháme. Následne tu máme client rules a tu môžeme pridať ruly, tuto geolocation, method a tak ďalej. A tak ďalej. To nepotrebujeme, to nemusíte robiť, akože. Potom tu máme operators, čože si môžeme pridať nejakého operátora, keď klikneme túto add. To necháme potom, ale keď túto filter, tu je filterovanie rôznych vecí, ktoré si tu môžete takto nastaviť. Description. A tu máte advanced a tu môžete napríklad nadávky zakázať, čo je akože dobré. A
teraz tu máme security. A tu je IP Spoof Protection. TLS-ko môžeme vypnúť. Chapter Challenge môžete tiež, akože môžete nechať alebo vypnúť, keď ste rechaptu, aby sa vám nepripájali boti, ale však odporúčam vám to zapnúť. Tu je Identity Lockups, to necháme. DNS Masking nič. Potom tu máme, tu sme vo Security Filtering, to som ukazoval. A tuto Chat Services máme Channels. Takže môžeme si tu vytvoriť nejaký channel, napríklad, čo ja viem, kecam o tebe. Topic je, no, môžeme to nechať len takto, že kecam. A tu môžeme dať topic ako nejakú tému, napríklad o tebe. Teraz, keď to máme takto, tu je welcome message, čo ja viem. Vítaj. Tak. A dáme departing message, dovidenia. To len keď sa budete odpájať. Následne klikneme apply, alebo keď potvrdiť. Dáme OK. Teraz tu máme už tuto channel sme si nastavili a tu prípadne settings. Áno, tu môžete dať, že require nickname registration, ale to netreba používať. Tu máme takto nickname si, tu máme novinky, tu môžeme kľudne aj news flashes a transkripty, čož vám potom určite vysvetlím, keď ma o to poprosíte. A tu máme nicknames, ako keby na to. Nicknames sú ako keby niečo ako operátorovia, ale sú to klasickí užívateľia. A tu je server ports, ktoré tu v podstate ukazuje, na ktorých portoch počúva. A tu máme takto TCP-čkový port, prípadne si môžete vytvoriť aj vlastný, čo ja viem, je 25565 alebo 35565. No, dáme 35565. TLS-ko nemusíte zapínať, aby sa to dalo. TCP-čko necháte. Chat necháme only this host. Môžete to napríklad pre admina spraviť. No, máme 35565. Tu máme numeríky, to nepotrebujeme. Tu je terminál. Tu je veľa vecí. To všetko, čo akože sa robí. A teraz tu je external databáza, keď ma poprosíte, ako spraviť external databázu, tak vám to naučím, samozrejme. Tu máme about office ERC. A tu máme terminál, numeriky. A teraz tu nám píše vykričník, že treba reštartovať server. Takže vrátime sa do tohoto okienka. Klikneme stop. Momentálne sa server zastavil. A klikneme znova na štart. A tuto hľadáme náš port. Vidíte, sme si resetovali tie porty, ktoré sme spravili. Ten port, ktorý sme si spravili, sa teraz zmenil na 35565. Keď dáme configure, tak sme zase tu. A teraz, keď dáme about office, nie. Teraz ideme nastaviť operátorov, takže dáme si, čo ja viem,
name tb potržítko it. Heslo dáme role administrátor, módy necháme. Valid until, keď chcete mať len niekoľko dní. A tu máme, že user cannot change password. Môžeme zapnúť. A dáme OK. Následne nastavíme chat services, nastavíme nicknames. Tu potrebujeme nastaviť bežných užívateľov. Napríklad b. Heslo dáme protection type default, verification status exempt, manage until necháme a následne OTP secret, dobre. A tu dáme user can change password a v prípade permanent account, keď chcete, aby ste ho nemazali. Ale klikneme apply a dáme OK. Následne máme všetko spravené a teraz, keď máme všetko spravené, tuto si dáme Hexchat a nastavíme si novú networku, čo ja viem. Dáme edit a tu máme new server bla bla bla. Nastavíme tam našu lokálnu IPčku, čo je 127.0.0.1 a následne ten port, ktorý máme, čiže 35565. Dáme enter a tu dáme, odškrtneme toto a toto necháme tak ako je. Login metód to necháme, ešte v prípade musíme zistiť, či sme nastavili TCSSL-ku, čož je taký trochu problém, keď sme to nastavili, lebo to nesmieme, aby sa to stalo. Jasne, máme ho vypnuté. A teraz, keď máme urobený aj server, máme toto. Auto join channels necháme. Následne dáme close. A ozaj, ešte vám chcem povedať, tuto login metód sa chceme prihlasovať. Nedávajte nikdy Shuffle Play, pretože Office ERC server je starý program a nepodporuje už tú vec. Takže klikneme na tuto Nixserv, msg Nixserv plus password. Teraz password necháme prázdne. Klikneme close. Dáme connect. Teraz mi napísalo, že chapter required. Ten, ktorý sme nastavili chapter. A teraz tuto musíme napísať to, ktoré sú tu tí chapty, čo máme. Dobre, a tu máme chapter accepted, môžeme to zavrieť. Keď sa vrátime do Hexchatu, napísalo, že name is errors on array. Use nick to type another. Keď napíšeme, čo ja viem, lomeno nick slanina a tuto klikneme join this channel. V podstate náš kanál, teda Kecam. Od present. No, dobre, musíme sa rejoinuť. Chapta. Go. Slanina a dáme do ní Kecam. No such channel, lomeno join Kecam.
Sme tam nastavili za kanál. Channels. Jaj, my sme tam zabudli dať hashtag. To si zapamätáte, že to tam musí byť. Dobre, tam musí byť, samozrejme. No, musíme... No, keď to nejde, tak počkať. Musím sa asi odpojiť. Dobre, klid. A teraz nám to asi teoreticky pôjde. No, tuto. Operators, chat services, channels. Takže nemôžem ten kanál upraviť ani pridať. Zaujímavé. Skúsim znova naštartovať. Ináč dá sa pripojiť aj cez web, keď kliknete na toto dvakrát, alebo túto skopírujete a dáte túto a dostanete sa do chatu. Čapta. T, N, L, I. Dobre. Funguje to. A teraz, keď máme, teoreticky môžete aj takto používať bez off, akože bez hackchatu, ale keď dáme tuto nick, a dáme napríklad slanina, tak budeme teraz slanina, a keď dáme nick, tb, tak tu napísalo, že authorization required to do registered nickname. V podstate, že toto je pre niečo, alebo teda, že ak je naše heslo, ak je to naše, tak klikneme lomeno, napíšeme teda lomeno pas a naše heslo teda 1, 2, 3, 4, 5 a úspešne autorizované. Čiže som teraz pod tým tb. A môžem tu malovať. A tu môžeme teraz si písať. IDK. Čo mám za farbu? IDK. To bude čiernym. IDK. Aha. Takže to funguje, keď dáme lomeno nick, to podtržítko it. Tak to funguje. To sa môžeme aj odpojiť. A zase sa odpojiť, napojiť. Nickname bude it, password bude a chatroom bude a čapta. Máme to. Tak teraz teoreticky to funguje. IDK. Nie som v chatroome. A môžeme sa odpojiť. No dobre, ideme ešte doriešiť vec s týmto.
A však to asi snad nevadí. Ja nie som napojený. Divič. Čo? Zaujímavé. A keď skúsime cez Hexchat. Čo to? Raz. Meno Nick. Slanina. Kecam. Aha! Už to konečne funguje. Ale a keď dám lomeno? To bolo? Nie. Lomeno. Nick. Na hlavnom serveri. TB. Tak napíšem lomeno pas. A funguje to. Takže vidíte, že som tam spravil takú trochu chybu, ale toto funguje. A teraz vám momentálne ukážem, ako sa pripojiť s kamarátmi. Quit a teraz. Dobre. OK, takže na toto, aby sme sa pripojili s kamarátmi, potrebujeme Radmin VPN. Je to ako keby nejaká VPN-ka a je to free. Kedy si sme používali aj iné, ale tuto klikneme free download a tu sa dá to stiahnuť. A teraz vám ukážem, ako to teda robiť, keď to stiahnete a nainštalujete. Otvoríte Radmin VPN a tu ste. A tuto takto kliknete na toto červené tlačítko a teda sa vám to zapne. Klikneme pravým a klikneme Create Network. Následne zadáte meno a ešte vám to ukáže aj, že a zadáte heslo. Tak. A teraz ste tu. A teraz keď klikne na klientskom počítači niekto, dá Join Network, Private Network, to dá meno a heslo. A potom, keď mám meno a heslo, toto sa zobrazí. A jeho meno a heslo samozrejme. A keď to má, tuto máte také, že copy IP adres a môžete mu to teoreticky poslať cez nejak a potom v podstate si môže s vami hrať môže sa s vami používať Hexchat, ale musí to mať aj on. Tuto cez Hexchat, alebo čo sme robili ten server. Tuto v tomto serveri potrebujete mu poslať tú IPčku, ktorú ste si skopírovali a ešte aj tento port. To je hlavne dôležité. A to je možno z tohoto videa úplne všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a keď chcete viac ešte takýchto technických videí, tak mi napíšte do komentárov.